Ježiš, ja som chcela väčší. Väčšie? Napravda, že ja to potrebujem na tú preukázku. No veď toto vám stačí na tú preukázku. Áno? No to vám stačí, pozrite sa, to je absolútne akože 4x4 cm väčšie sa ani nerobia. Ale lepšie, jaké kolo to mal za hlavu. Čo tam máte? To je... Pozrite sa. To som sa nevšimol. To je svetožiara, alebo niečo to také. To není dobré. Víte, čo to znamená? Čo to znamená? Ježiš, panenka Mária by mala kolo na hlavu. Máte normálne svetožiar, to prvýkrát v živote vidím. Vy chodíte do kostola? Je prvýkrát. Vy chodíte do kostola? A to bolo alebo není? Čo? To bolo na tým? Robíte? No áno, asi. Ja som si to normálne nevšimol. Teraz ste ma upozornili. Sa páte, pozrite sa. Taký krúžek na hlavu. Ja panenka Mária v tým krúžek. To som ešte nevidel. To je para. To je para? Mali ste asi niečo teplé zjedli, teplý čaj. Nie, ja sa nič nejedla. Teplý čas ste si pili, to sa vám tak parilo z tej hlavy. Je to možné? Asi to bude. Alebo ste svätá, tak ale no, potom no. To by bolo treba napísať niekde do Vatikánu alebo kam. Alebo do večerníka. Počúvajte, Ale naozaj, no tak, no pozrite sa, to, však máte okuláre, dajte si. Nemám okuláre. No vidíte. Ale vidíte kruh. Vidíte ten kruh, no to je hovorím, to je buď para, že bola hmla, Nebola hmla, keď sa ňa dosť. No, nebola hmla, ale tu svietilo svetlo a nad vami bol, lebo vonku pršalo, tak asi... Nepršalo nič. Nie, nepršalo? Nie. A niekto... Ja som bola taká ukonatá, sem vám hovoria, že som taká ukonatá. A neumývali ste si predtým hlavu, že jakým teplom, jak svetlo na vás? Nič sem nedala, len sem si jeden rohlík. Ale to potom rohlík, to skôr rohlík by z toho. Ale... Počúvajte ma. Podľa mňa toto zrovna... Počúvajte, vy máte tie rohy tam. A ja akože není váš chlapec, veď... Som ho tu s vami fotil, nie? Toto není váš chlapec? To je Braňa. Ste tu boli všetci práve naraz, tak som vás fotil. Toto je vaše občianske a toto sú vaše občianske. Dobre? Čiže keď budete ešte potrebovať nejaké fotografie, tak stačí doobjednať a dorobím nejaké fotografie. Dobre? To sú tu škaredé. Škaredé? Ukážte? Nie, to krivé oči mám. Prečo mám také krivé oči? Ale krivé oči. To ste ho moc lepšie vyzeráte ako v skutočnosti. Nie? Nie. Krivé oči, ukážte. Krivé oči, hej. Pokrivé oči. Viem, ako mám také krivé, dole mi ide. Nie, sa usmievate, tak to mám trošku krivý tvár, to... Takže... V poriadku. Dobre, počujeme robieno. Aj vy sa pekne usmievate, to je dopasujete do občanského. Pekné, že? Potrebovali náhodou... Prosím? Sú dobré fotografie, nie? Však sa pozrite na tie ústa. Ale to nie je moja vina, že? Jaké má tie ústa? Poriadku. Vidíme, však sa tam je ten nos úplne nejaký... No tak asi... Z jednej strany... To divné. To nechám, to sa... Tak a nebolo vás zuba alebo niečo? To nechám, aj to s čo im bolo zuba. Sice to som sa ešte raz šimol. Nie je rovné, toto nehnevajte sa, sa nemôžem byť na občiansku. Ale ústa sú krivá, aby by ste sa tak kvárila, tak ja som vás tak nafotil. No ale tak vy ste ma nevidel. Prosím? Vy ste ma nevidel. Tak vy ste sa upravovala, ja som vás odfotila, tak to ste sa správala. No, tak ale neviem, či vás bola zuba alebo niečo, tak máte to trošku napuknuté. To je pravda, ale ináč, akože je absolútne... Nie, to sa to pohybaný záber, alebo ale čo? To nie je pohybaný, to je absolútne v poriadku. To vôbec není v poriadku. Jakože není v poriadku, tak ja keď pohybem záber, tak budete celá rozmazaná, ale toto nie je rozhýbané. Ale je to ostré, všetko... Ale však ten nos z tej druhej strany, to ja neviem. Tak áno, asi ste sa tak pozerala z tej, no neviem. Ale
je to v poriadku, podľa mňa, tak toto vám na občiansky zober, to sa za to hlavne nemusím. Ja si za to nemením si to vôbec dávať na občiansky, a tak to už to vôbec nemám ani s nosom, však sa pozrite. Tak si sa na mňa usmieval, alebo ja neviem čo. Toto sa nepodobá na usmiev. Je to taký uškodný, ale... nos je tam taký divný. Tak ja neviem, vás bolel zúb, tak si to ale mali možno napuchnúť. Ale nebolel ma zúb, vôbec ma nič nebolí. Alebo ste si jazykom parala blomble, blomble. Tak určite, keď sa budem potiť, tak si budem jazykom šparať blomble, áno? No to sa môže normálna fotka. A kde sa toto dáva vaše fotky? Tak a pozrite sa. Pozrite sa na toto. A vy sa pozrite tam. Zasmiali sme sa, ale teraz prechádzame k... No, ticho už. Lebo teraz ide normálne seriózny akt, normálne úradný akt. Tu na pán Rosák by mal vyhodnotiť najlepší divácky gag a povedať, že kto dostane 1000 korún. Však to nie je sranda 1000 korún slovenských, nie? A už aj ty buď ticho. Čiže, či to bude Eliška Lantová zo Šumperka za nápad Stigaďby. Alebo Katarína Jachimová z Jindřichovho Hradca za nápad s dievčinou vo výklade, ktorú bolo treba rozosmiať. Alebo Jozef Janek z Liptovského Mikuláša pod Breziny za plyn unikajúci v podchode. Prípadne, ešte jednu možnosť tu máme, prípadne Jozef Havrla z Košic za nápad s detkom a ťažkým kufrom. Dědek byl skvělý, i ten herec byl úplně senzační, ale já si přece jenom myslím, že ty prvý žebol daj lepší. Prvý, cigány. Cigány. Nebo... A neříkám to jenom proto, že by tuhle nějací dva cigáni říkali, a ty si stejně jeden z nás. Ano. No, takže 1000 korún pani Eliška Lantová zo Šumperka obdrží. Blahoželáme. Blahoželáme samozrejme aj vám, vážení prítomní diváci, vážení diváci pri televíznych obrazovkách, za to, že ste to s nami aj dnes vydržali. A v prípade, že nám chcete poslať nejaký svoj názor na našu reláciu, alebo dokonca námet, tak nám píšte na adresu Slovenská televízia, Mlynská dolina 1, 84545 Bratislava. Do rohu tej obáločky aj heslo poprosíme, čo dokáže ulica. Áno, čo dokáže ulica, to sme videli, čo dokázal pán Rosák, to sme videli, ale aj počuli. No a my mu za to srdečne blahoželáme a ďakujeme.